Čau, dneska vás vítam u nového videa. Dneska si zahráme Minecraft. Dneska som si tu aktivoval zbrane aj TNTčka. Napríklad nejaké takéto. Ideme si vyskúšať a robíme aj poriadny tu na tento je takýto, tento je readiktovaný. Tak dáme tu takéto, dúfam, že sa mi to nesekne. Všetko aktivujeme. Počívka. A ďalšie TNTčka potom vymiešame, ale to už potom. Lebo to by bolo na začiatok hneď veľa. Tak my ideme. A toto je mod. A toto čo je za vačko? Vybuchni. Ok, tak to nepotrebujeme. My tu máme viac toho. To malo byť ešte nejaké TNT. No tak môžeme No, tu na to je. Tu máme veľa zbraní, ideme vyskúšať. Dneska ideme vyskúšať. Tak ok, ideme všetky zobrať. Táto. Ešte táto. No tá ukáž. Som mu dal. Počkaj. To je čo najviac naplánovať mobil. Si vyskúšame ten minigun, čo ma najviac zaujíma. Poviem čo na kráľikovi. No jeden. Ideme sa trefať kamu. Áno, viem. No čo je záčikos? Ideme naspawnovať čo najviac creeperov. Zastmieva, takže to môžeme potom využiť. Teraz ideme využiť minigun. Headshot do hlavy, čečka. Koľko to dá, keď dáš do hlavy? A toto je čo? Ok, a toto. Vyskúšam na tento kartku. To bolo, keď mi na vodu. A na vodu hlavne než, počkaj. Ty vole, ja som mu dal nám prdáže, že si vole. Ale teraz ideme vyskúšať Všetky si tu nadáme. TNT. A teraz vyskúšame aj toto. Aj toto. A všetky dneska vyskúšame. Musím to ešte nestínovať. Toto bude nejaká nádrž, ti vravím. Fú. Ja sa neteším, keď to odpálim, to bude výdrž. Ba. Ešte by sme tam mohli skúsiť tento flint. Ešte. Toto. Čo je viac. My sme si zobrali. My sme vajíčko. Môžeme to testovať, čo sa stane, keď to dáme dokopy.
OK, jdeme do toto. Teraz to. OK, ale toto jsem nejsem. Tak. Tak. OK, tak zkusím. Toto tu. Ne, tak toto nepotřebujeme. Tak my jdeme na toto. Ale my chceme na to velké TNT. Sure. Co jsem to za... No to urobil mi mamiskamo. Propačte, já nemám nějaký větší, lebo tu na to nebude reagovat. Podle mě. Pyramida. Uvidíme, co tam bude, lebo možná to bude nějaký speciál. Ale my jdeme dát tu na toto. Nebo malá chyba. Tak. Teraz na to tu. Počkej, já jdem na záchod, takže omylom. O chvilku přijdeme. OK, jsem tu zas. Teda bychom mali zapalovač. Potřebujeme zapalovač. TNTčko. Kámo. Tak to už můžem. Počkej, jen do pyramidy, či tam nebude zapalovač. Můžeme se používat do vodové kalnosti s Minecraft. Nie. Nie. Ne. Dva enderpearly, ale už nevím, kam zapalovač. Kde jsem to dal? U nás týdnička. Počkej, se volám mamu, ok? Mama?
Jak sa volá po anglicky zapalovač? Jak? Potrebujem zapalovať na TNTčka. Jak? Jak? Nájdeš mi to. Daj light. Kde sa píše? Či ja to musím nájsť? To tu není. Nemôžeš to napísať? Môžem, len neviem, kde sa to píše. Počkaj. To nie? Počkaj, to je také... Počkaj, ja to idem hľadať. Počkať. Pukni. Silno. A ešte. Silno. Toto čo mám? Neviem. Tak, Však klikni na to. No, počkaj, arrow pile. Netuším. Silno, musíš najsilnejšie, ako vieš. čo nám môže písať? Jak sa to píše? Napíš. L-I-G-H-T. Tak ešte nejaký inak. Dynamity. To sú dynamity iba. My potrebujeme zapalovať. To napríklad po slovensky, skôr po slovensky iba. Candle, sviečka. Nie. Tak skôr po slovensky. Nič. Tak ešte skúsim. Počkaj, mama, musím sa pozrieť. Firework, D&D. Čo je? Toto. Nie, firecracker. Čo znamená firework? Ohnivý, taká tyčka. Tak ešte máš nejaké spôsoby? Ohnivá nabíjačka. Tak skús tú ohnivú tyčku. Toto. Aha, miesto tohoto kinder vajíčka. Tu budem dať. No, skús vidieť. Poza mňa oči to ide. Čo e? No nesem na smieť. Asi to ide, nie? Keď horí. Všetko. To sa nás laguje. Laguje. Počkaj, tu nás sú tie... Čo tu je, mama? Tu nás sú, nie? To sú nejaké zvieratka. Nie, tu. Ja mami myslí, že to je potrebné, lebo neviem, lebo som úplne všetky TNTčka nic nestalo. Asi to není to, čo chceme. Tak to je jedno už. Tak my asi ideme vyskúšať. Alebo nič, tak si zoberme iné. Brokovnica, alebo som dal potom nejaké súťaže. Mám toto. No, ideme si skúsiť aj to. Ukážku. Toto je silné. Môžeme mať. To je moc silné.
No, ale táto bola lepšia. Teda zabíja. Podľa mňa. Čo zabijeme? Zabol som to. Nie tu ja. A tu nás som predtým odpalovala. Takže ideme skúsiť ešte raz tu na odpaliť iné TNTčko. Kde som ale mu dal? Bolo také iné, radioaktívne. Len to musím nájsť. Skúsime toto. Som odpálil niečo. Teda čo? Tu nič není už. Ty vole. Ja som sa už s mami rozlúčil. Tak. Čus.